Takže krásne pondelkové ráno všetkým. Ja už som oblečený, pripravený. Idem na úrad práce sa prihlásiť po 12 rokoch ako nezamestnaný. A dneska mám na pláne ešte vrátiť notebook zamestnávateľovi tým, že som skončil a idem rovno na nejaký pohovor. Takže snáď to, že idem na ten úrad práce a sa tam registrujem, bude za niečo stáť, nie, že sa prídem o 2 dní odhlásiť. Takže ideme, prihlásim sa, keď budem v Bratislave, že ako to vyzerá, či je veľa ľudí, či nie je veľa ľudí, či to všetko stíham, nakoľko pohovor mám o 10:00 a je 7:20 a ja len vyrážam smer úrady. Držte mi palce, bude to zaujímavé. Dobre, odsúvame, otočíme sa. Dobre, prihlásim sa, ako náhle budem v Bratislave a budem buď mať nejaké info, alebo budem chytať nervy z toho, že tak dlho čakám na úradoch. Takže zatiaľ takto. No, takže nakoľko sa nechystám si brať kamierku na pohovor, tak to robím takto v rýchlosti pri aute. Prihlásený na úrade som, starý noťaz vrátený, takže oficiálne nezamestnaný a môžem hľadať robotu ďalej. Takže teraz som zaparkoval drobca, idem pešo na Landererovú na pohovor, uvidíme, čo z toho bude. Držte palce. Takže už máme pohovor za sebou, dopadol celkom fajn. Majú mi do konca týždňa dať vedieť, že či nakoniec sa nejako dohodneme alebo nie. A mňa teraz čaká pomedzi týchto pavučinách pobaliť veci do auta, aj keď už tu nejaké veci máme. Skriňa, čo ide do bytu. A po obede vyrážame na severné Slovensko. A tam budem dokončovať byt, ktorý máme. A trošku si oddychnúť. Pochodiť po pár prechádzkach. Užiť si malú. A tak. Takže, už sme pobalení. Odchádzame. Len som si uvedomil jednu vec. V Európe všetky spoločnosti alebo výrobcovia aut prestávajú predávať MPVčka a hovoria, že náhrada za to sú SUVčka. Ako, nechcem byť zlý, ale nemyslím si, že by som takéto niečo odviezol v SUVčku aj so ženou a dcérou. Takže chcelo by to naspäť tie MPVčka. Minimálne pre nás bláznov, ktorí takéto auta obľúbujeme. Takže to zatiaľ takáto vsúka. No. Už sme dorazili. Babi som už vyložil hore. Ja som ešte bol druhýkrát pre veci do auta. Ideme sa vybaliť. A ako náhle sa auto zamkne. Zamklo sa. No. A malú okúpeme. A konečne si vyložíme nohy a zajtra môžeme začať naplno robiť posledné úpravy a aj tu jednu úlohu na ten pohovor, čo mám pre ESET. Takže tak. Ozvem sa zajtra s novým dňom.